Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítam vás v Rybárskej televízii a dnes je tu so mnou hneď v úvode Peťo Gejza Mikulec, ktorý sa môže pochváliť kapitálnymi úlovkami kaprov a videl som aj nejakého amúra, takže dnes sa budeme baviť o tom, ako v tomto období tieto veľké ryby dostať na háčik. Momentálne máme leto také miernejšie, Peťo, ale myslím, že ty si chytal v tých najväčších horúčavách, takže nám povedz, kde hľadať ryby, čo im ponúknuť, ako ich oklamať, kde kladieš nástrahy, či dávaš na nejaké hrany alebo prekážky, takže nech sa páči, dávam ti slovo. Takže v tých horúčavách sa snažím dávať už do pličích vod. Chytám aj v takých hĺbkach asi, kde by nikto nechytával meter, meter a pol. Chytávam pod nohami, určite vždy s jednou udicou sa snažím chytávať v týchto partiách plitkých. A druhú udicu sa snažím dávať na nejakú lavicu alebo na hranu. Používáš plávajúce nástrahy alebo používáš skôr potápavé? Čo používam ja skoro celoročne plávajúce, ale teraz už keď je teplo, tak skúšavam aj potápavé, aj väčšie veľkosti, aj dve, aj tri za sebou. A aké ryby sa ti podarilo uloviť v týchto horúčavách? Podarilo sa mi chytiť kaprov, okolo 20 kg amúra a lista 29-40. Tých amúrov som mal dvoch, jeden mal 21-16 a tí väčšinou prišli ráno, skoro ráno, keď som sa zobudil, prvé čo ja musím je vyviezť z udice. A toho veľkého listca, toho sa mi podarilo chytiť po obede medzi, ja neviem, 12-2. A bol to pre mňa taký paradox, lebo už začal fúkať vietor, pomaly som sa balil a netrafil som lovné miesto s tým, že ma na to parťak upozorňoval, hovorím, nevadí, necháme to tam. Tí veľkí chodia okolo, lebo sa tam nedostanú cez malých a tak nejak to asi aj bolo. Báme sa teraz o amúroch. Je to náhodný úlovok alebo je to cielený úlovok? Bol to viac menej si myslím náhodný, pretože som sa snažil chytať kapre. Čím krmíš a na aké príchute tieto amúry berú? Tieto amúry väčšinou ja chytím na sladké príchuť, ak ich ja volám. To je buď nejaká broskyňa, ananás. Krmím samozrejme z bojlami, už ich netypujem teraz v lete, aby som nenalákal bielu rybu a trochu používam partikel. Takisto sa snažím ten partikel nedávať v veľkom množstve, lebo sa chcem vyhnúť bielej rybe. Niektorí rybári nedopustia na nástrahy mäsových príchutí, iní zase na nástrahy ovocné, ako ty spomínaš. Ty to kombinuješ, lebo predpokladám používaš dva prúty, kombinuješ to alebo dávaš vždy len nejaký druh? Nie, väčšinou to kombinujem. Väčšinou to robím tak, že jednu udicu dám plávačku, to je väčšinou sladká, a druhú dám pevnú bojlu alebo dve a to sa snažím dať také mäsovejšie. Tak nám povedz aspoň konkrétne prípady, na čo si mal, aké zábery, aké ryby ti zabrali na mäsovky a aké ti zabrali na tie plávačky? Na tie plávačky to bola broskyňa, na to mi zabral aj ten veľký lisec aj amúry a na slaného tuniaka mi zabrali ostatné ryby, to bola pevná bojla. Dobre, tak ja ti želám, aby sa ti darilo aj ďalej. Samozrejme, my pokračujeme ďalej a máme pre vás ďalší príspevok. Čaute, dnes vás vítame v relácii my dvaja s Erikom. Rozhodli sme sa, že si ideme tu nás zachytať na vách. Erik, čo si sa rozhodol dnes chytať? Dneska ideme chytať mreny. Akým spôsobom ich chceš chytať? Lovom na feeder.
každý troška inak, troška iné montáže, máme množstvo nástrach prichystaných, také krmivko, uvidíme, čo nám bude fungovať. Ideme chytať jednoducho a ani jeden z nás není žiadny fidrista. Erik sa venuje hlavne privlači, ja hlavne kaprárine. Kedysi som sa venoval síce aj dosť veľa fidru, ale žiadny pretekár teda nie som. Uvidíme, Erik ide skúšať hlavne kosňakov, chce skúsiť. Ja idem skúšať teda hlavne cielenie mreny na nejaké pelety alebo prípadne na nejaké mini boilies. Uvidíme, čo sa nám podarí. Dostali sme sa na miesto, ktoré sme si vybrali. V podstate to tu vôbec nepoznáme. Je to taký rovnejší úsek váhu. Do nejakej 3 štvrtky je to relatívne plitké. Myslím si, že do nejakého 3 štvrte metra cca metra to vyzerá. Potom sa to dno trošku láme. Vyskúšame chytať až tam niekde pod tou druhou stranou. Predpokladáme, že tam by tie mreny sa mohli zdržiavať. Keďže máme slnečné počasie a bude tam asi najsilnejší prúd ťahli. Uvidíme, Erik. Erik bude chytať tu na niekde viacej pred sebou, aby sme boli na blízku, aby sme si vedeli keď tak pomôcť nejakým natáčaním. A Erik bude chytať vlastne tak, ako som povedal, tu niekde pred sebou. Ja budem chytať tiež pod druhou stranou, ale budem to hádzať viacej dole prúdom, aby sme si nekonkurovali toľko. Máme nachystané nejaké krmivo, respektíve ešte si ho len ideme nachystať, úplne jednoduché. Máme pre prípad núdze, máme aj nejaké lepšie krmivo, ktoré nám náš dobrý priateľ poradil. Uvidíme, čo sa nám podarí. Možno aj nič. Keby sa nám nedarilo, tak vyskúšame zmeniť miesto. Od toho je ten feeder krásny, že sa dá veľmi ľahko presunúť niekde ďalej. Tu nám máme Black Feeder, to bežné krmivo, dostupné. Sírové krmivo vieme, že ryby riečne a mreny hlavne aj nosály majú radi. Dáme to cca asi 1:1. Sírový posilovač, netreba ho tam dávať nejako veľa, niekedy je menej viac. Dostali sme dobrý tip od nášho známeho, že treba to dobre osoliť, takže to dobre osolíme. Dobre to premiešame. Krmivo si dovlhčíme. Treba to vlhčiť postupne, aby sme vlastne mali tú konzistenciu pod kontrolou. Teraz ho necháme chvíľu odstať, nech pekne každá čiastočka nasaje vodu. Ešte možno bude potom treba trochu dovlhčiť, ale ako hovorím, treba postupovať opatrne. A zatiaľ to máme nachystané, ja sa idem pozrieť po tej hline. Uvidíme, či niečo nájdem, keď nie, je to krmivo relatívne tmavé, tak nám bude stačiť. Tak chytili sme druhú mrenku, má niečo do 50, 40, 45 cm. Prišla na Maggot Clip, relatívne to funguje, hej. Takže spokojnosť, tretia ryba, chytáme ďalej. Nejakú hlinu sa mi podarilo nájsť, nie je síce veľa, ale pekne nám aspoň zafarbila to krmivo na tmavo, na hnedo. Erik to už medzi tým nevydržal, začal chytať aj na také, ako by som povedal, že nevyzrete ešte, bolo poriadne nasiaknuté, už chytil dve mreny nejakého nosála, ešte nejaké ďalšie zábery mal. Erik, dobre sa ti darí zatiaľ? Výborné, krmivo sa namiešal, ja som si do neho primiešal troška kostiačíkov, takže chyčíme.
som si nachystal úplne jednoduchú montáž. Mám tam krmitko 90 gramové, ktoré sme si odskúšali, drží nám na mieste. Pod tým mám vlastne gumičkovú zarážku, aby nám nerozbíjalo uzlík. Obratlík, pod obratlíkom mám hotový nadväzec, na ktorom konci sa nachádza háčik a pod ním je magot klip. Aký dlhý máš ten nadväzec? 75 cm. 75 cm. Uvidíme, ako nám to pôjde, budeme skracovať. Uvidíme, musíme vyskúšať. Ja som na to v podstate takisto, iba s tým rozdielom, že to mám uviazané obratlík s takým klipom na PVAčko. Do toho PVAčka budem dávať samotné pelety halibutky. No a nadväzec si spravím taký cca okolo metra, na konci pevný háčik. Ty si si naviazal magot klip, myslím. Áno, takže budeme dávať kosťakov. Dávať kosťakov. Uvidíme, budeš, ako to pôjde. Budeš dávať kosťakov aj do krmiva? Alebo priamo, áno. Priamo do košíka? Určite áno. Dnešný lov sme už ukončili, už sa nám zvečeriava, už sme aj hladní a už začína byť aj celkom zima, už sme tak na ľahko celkom. Ja som sa venoval taktike, teda, ktorú som si stanoval na začiatku, snažil som sa o ulovenie nejakej väčšie mreny, bohužiaľ sa mi to nepodarilo, popri tom som sa teda venoval kadejakým veciam ešte okolo. Erik si zachytal teda lepšie. Erik, povedz nám prosím ťa, čo si chytil. Chytili sme mreny, možno dokopy 10 mrien. Toho niektoré 2-3 možno mali cez 50 cm. Jedna bola taká krajšia. Pochytali sme nejakých nosálov. Ty si pochytal jalcov. Mne sa podaril teda jeden krajší jalec. Potom ešte jeden menší, jeden nosál. Ale akože zase som nečakal, že budeme nejak veľa záberov. Dúfal som, že sa nejaká mrena podarí. Bohužiaľ sa nepodarila. Aj tak to občas býva. Takže my sme si užili dnešný lov, čo povieš? Tak, zachytali sme si super, jasné. Bohužiaľ nie všetko sa dá zachytiť na kameru, na emócie niekedy. Budeme sa možno snažiť to niekedy na budúce napraviť. Tak, my sa s vami lúčime. Niekedy na budúce možno zase. Čaute. Majte sa. Úspešným lovom mrien dnešná relácia končí. Ak sa vám páčila, kľudne nám napíšte, dajte nám like. Kontaktujte nás na adrese relacia@sports.sk. Majte sa dobre. Túto reláciu vám priniesol váš veľký obchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.